prvý deň roku sa v areáli obecného úradu stretlo vedenie obce a desiatky občanov obce na slávnostnom novoročnom ohňostroji, aby spoločne privítali rok 2024. Podujatie sa začalo hymnou Slovenskej republiky a príhovorom starostu obce Romana Urbánika a farára farnosti Močenok dekana Petra Michalova. Krátky ohňostroj potom odpálili zo zelenej plochy vedľa úradu príslušníci obecnej polície. Dovolte, aby som po tomto slávnostnom ohňostroji na začiatok nového roka občianskeho poprial všetkým obyvateľom, farníkom tejto farnosti a obce, aby prežívali tento rok naozaj v pokoji, také nádeji, samozrejme v radosti a také dôvere o vzťahu k Pánu Bohu. Začali sme nový rok slávnosťou Borodičky Panny Márie, tým sme vlastne prosili o to, aby nás ochraňovala, sprevádzala a dnešné evanjelium veľmi pekne povedalo, že Matka Božia, keď prišli pastieri do Betlehema, tak počúvala, čo hovoria a samozrejme o tých slovách rozmýšľala. To je taká veľká výzva, že aj nás Matka Božia naozaj počúva a naše prosby prednáša Bohu. Tak dovolte, aby som mene svojom i vašom naozaj Matku Božiu poprosil, aby držala takú ochrannú ruku nad všetkými nami, aby sprevádzala náš život a privedla nás nielen tomu pokoju pozemskému, ale večnému. Takže dovolte, aby som poprel poženaný nový rok. Chcem všetkým našim spoluobčanom, celému nášmu Močenku, ale všetkým ľuďom na Slovensku a celom svete popriať šťastný, úspešný, zdravý rok 2024, tak aby sa naplnili všetky predsavzatia a ciele, ktoré si ľudia, ale aj naša spoločnosť dáva, aby boli úspešní nielen v tom súkromnom, ale aj našom spoločnom živote. Po skončení ohňostroja si návštevníci ešte mohli vychutnať spoločné rozhovory s priateľmi, popriať ostatným novoročné vinše a občerstviť sa čajom alebo vareným vínom. Všetko dobré želali aj ostatným spoluobčanom. Do tohto roku doprajem každému veľa zdravia, šťastia, spokojnosti a nech sa každému darí. Menej nenávisti, viacej porozumenia, zdravia. Ať všetkým Močenčanom nech sa super darí, pretože budeme to potrebovať. Pevné zdravie, šťastie a pokojný život. Ja by som chcela všetkým občanom popriať, hlavne všetkým ľuďom dobré vôle, optimizmu, zdravia, hlavne dobrej nálady, aby spolu nažívali v rodinách dobre, aby bola stále dobrá nálada. Návštevníci ohňostroja zotrvali v areáli úradu približne hodinu a potom sa rozišli do svojich domovov.